detské ihrisko, materská škôlka, mnoho zelene. To všetko nám poskytuje ulica Limbová na Slinkách, kde sa aktuálne nachádzam. Mám pre vás pripravený štvorizbový byt, ktorý sa nachádza na vyvýšenom prízemí bytového domu. Tak poďte, nech sa páči. Byt sa nachádza na vyvýšenom prízemí, zateplenom bytovom dome spolu s výťahom. Výhodou tohto bytu je, že má 4 samostatné izby a prešiel čiastočnou rekonštrukciou. Jeho celková výmera je 85 m štvorcových. Byt má murované jadro, menené podlahy, elektroinštaláciu v jadre a kuchyni, menené interiérové dvere s obložkami, bezpečnostné dvere a menené plastové okná. Zmenou dispozície prešlo aj jadro, čím nám vznikla nová priestranná kúpeľňa. Renováciou prešla aj kuchynská časť, v ktorej sa nachádzajú stávané spotrebiče. Pevne verím, že tento byt je to, čo hľadáte. A preto ma neváhajte kontaktovať. Volám sa Jan Haluška a pracujem pre spoločnosť Eurority.